Constant Rossaker minulý týždeň v Šamoríne vo veľkej cene. Druhé miesto, pre mňa jeden z najlepších koní, ktoré v Šamoríne sú. Veľmi sympatický, štýlový, silný žrebec. Ten nad tými prekážkami naozaj lieta. Dobrý cval, silný odraz, perfektná práca chrbta a končatín. Žrebčín Rossaker, odkiaľ pochádza aj tento Picobello, jedna z najlepších adries chovateľských v celom Belgicku. Veľmi známe a hľadané kone, všetky idú na nielen známych žrebcov, ale aj skvelé kobily so športovými úspechmi a s výbornými úspechmi potomstva. Dvojica je v cieli, opäť bez trestných bodov, tak ako v minulom týždni. Top na 9-ročného koňa, vynikajúci výkon. Ďalšia 0, radi ho uvidíme v rozskakovaní. Veľmi impozantný cval, veľmi impozantný žrebec a impozantný štýl. Radosť pozerať. Number 11 for the jump for Switzerland, Jason Smith. For Belgium, Constant Van Fasche.